Divadlo Lab vás srdečne pozýva na slovenskú premiéru hry Top Girls od britskej autorky Carol Churchill. Po boku Johna som chcela zabudnúť na hru. Najprv bol milý, v skutku až veľmi. Dokonca so mnou cestoval. Žili sme spolu, tak bok po boku, kým zrazu nechcel deti mať. Tak mu raz večer robím drink, hľadám ho v stajni. On ľahostajný začal tam nevinné kone divobiť. A k tomu deti. Kto by chcel deti? Zas ďalším tatkom. Tak mu raz večer miešam drink. Niektorým chlapom nerobí arzen dobre. Však? Od 29. apríla v divadle Lab.